Čaute priatelia, opäť vás pozdravujem. Skúste uhadnúť odkiaľ. Správne. Som opäť na Ružine, na kajaku. Takéto krásne skaly tu sú. Opäť som sa vybral trošku na kajak tour. Nechcel som vám už, keďže v minulom videjku som zdokumentoval celú cestu od Zlatníka až po Margecany, tak som vás nechcel opäť nudiť zábermi z cesty. Dnes som začal v Margecanoch a mám za sebou nejakých 6 km odveslovaných. Keďže mi to minule nevyšlo, tak dnes to idem dohnať a nájsť si nejaké pohodlné miestečko, kde si poriadne porelaxujem. Takže držte palce, nech niečo exkluzívne nájdem. Nemal som v pláne ísť až tak ďaleko, ale nakoniec som sa hecol a idem si splniť svoj detský sen, kedy som čítal knižku Robinson Crusoe. A nebudem vám klamať, knižku som nečítal, ale videl som film s Piersom Brosnanom. Ale myslím, že je také porekadlo. Radšej raz vidieť, ako dvakrát čítať. V každom prípade je tu ostrov, na ktorom dnes strávim noc. A veľmi sa na to teším. Tak v prvom rade som veľmi šťastný, teším sa, veľmi sa teším. A po druhé vám ostrov ukážem celý. Nie až taký veľký, čiže to zvládnem. Takto vyzerá ostrov. Táto časť je za normálnych okolností pod vodou až približne po ten prechod tu na. Tak. A táto časť vyčnieva. Samozrejme, že tu nie som prvý, takúto nádheru už navštívilo už kopec ľudí predo mnou. Čiže je tu čo to pripravené, ohnisko, stromy. Niekto si tu dal záležať, spravil si nejaký regál, lavička, stôl, parada. To bude cipána, to bude parada. A vlastne toto, keď prejdeme, tak už sme na konci. Teším sa, dobrodružstvo sa začína. Vlastne ešte predtým, než čokoľvek spravím a vybalím, som zabudol na jednu vec, ktorú spravím ako prvú.
Som absolútne vyrelaxovaný. To je úžasný pocit. Priatelia, na takýchto miestach, kde viem, že ešte prídu po mne ľudia a už boli predo mnou ľudia, sa mi páči také nepísané pravidlo, že dones drevo, použiť drevo a nechaj trošku dreva. Je tu trošku, ale keďže som relatívne mladý a fit a ešte mi nebude vadiť takáto aktivita, tak pôjdem na kajaku a trošku nejakého suchého dreva z brehu prinesiem, aby som ho použil a takisto tu trochu nechám, aby poslúžilo niekomu, kto nebude mať trebárs možnosť. Takže berem si so sebou pilku a trochu parakordu a trošku dreva donesiem. Samozrejme sú na ostrove stromy, ale tie stromy sú živé. Prosím, nikdy nerežte do živého stromu. Je to zbytočné, dookola sa vždy nájde nejaké mŕtve drevo a okrem toho vám živý strom vôbec nedobre horí. Ak musíte transportovať drevo, zoberte kúsok parakordu, položte ho na zem, skladajte tam drevo a potom ho len zviažete, tak to vám to bude držať. Toto mi na dnes bude stačiť. Keďže ešte nie som hladný, tak oheň robiť nebudem. Okrem toho je aj teplo, čiže aj z tohto dôvodu oheň robiť ešte nebudem. Oheň budem robiť účelovo proti komárom a aby som sa najedol. Mám niečo špeciálne dnes, na čo sa teším, lebo je špeciálny deň. Keď som sa na ten ostrov nedostal, tak si to ani nespravím a vyhodím to. Rozmýšľam, či si dám nad seba tarp, ale jednak je výhľad na potenciálne hviezdy bude a okrem toho nemá pršať, tak to risknem v najhoršom, keď začne pršať, tak trošku budem krytý stromami, aby som mal dostatok času na to si tu prehodiť cez seba tarp. Minimálne si idem len tak pre pohodlie nafúkať takú letnú karimatku, nafúkovačku a vsuniem si ju pod hamaku. Primárne nafúkovačka zasunutá pod hamaku slúži, aby ste mali tepelný odpor aj zo spodu, obzvlášť v chladnejšom počasí. Teraz to je viac menej kvôli pohodliu. Paráda. Keďže mám všetko pripravené, všetko hotové, užívam si len maximálny relax a pohodu, tak som si povedal, že idem niečo vyskúšať. A to vyťahol som s kliešťami zo spodu nehrdzavý klinec a z neho skúsim vyrobiť háčik. Z parakordu skúsim vyrobiť niečo ako silon. No a trošku si sadnem ku vode, budem relaxovať a uvidím, možno sa mi aj podarí chytiť nejakú rybku. Iba tak, samozrejme ju z lásky pustím, lebo mám tu jedlo. Klinec skúsim niekde tak vo vrchnej časti ohnúť.
Ryby tu sú, ryb tu je dostatok, lebo sa vyhadzujú. No a mám provizorný háčik, možno ešte trošku ho ešte nabrúsim, lebo už nie je najnovší. Parakord sa skladá z viacerých vlákien, z viacerých malých šnúrok, ktoré sú dnu, a táto malá šnúrka má ešte menšie šnúrky v sebe a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja sa pokúsim jedno takéto vlákno si vyťahnuť, ale k tomu budem musieť zničiť trošku parakord. Tak to budem s nožom, tak toto ďalej a ďalej poťahujem. Ostáva mi toto vnútro. Tak, mám všetko vyťahnuté. Teraz si vyťahnem jednu šnúrku. Pozriem sa, že či som ju niekde nepoškodil s nožom. OK. A háčik si skúsime priviazať spôsobom, akým sa patrí. Máme toto lanko, spravíme si tu na také očko, prichytíme si tu na o háčik, tak a koniec začnem obtáčať asi takých, keďže to nie je tenký silon, tak postačí takých 6 až 8 krát. Teraz si toto priviazané tu chytíme, tu nám trčí ešte stále to očko a tento koniec pretiahneme a zatiahneme, tak posunieme to až ku hlavičke klinca a máme pripevnené lanko o háčik. Nakoniec si tento koniec opatrne odstrihneme a máme pevný háčik. Práve sa mi stala vtipná vec, som sa posmial, že doniesol som kúsok tejto bagety a po ceste týchto 20 metrov, kým som prešiel sem, som ju zjedol, takže som musel ísť po ďalší kus. Čo musíme teraz spraviť ako ďalšie je, aby sa nám háčik s návnadou potopil, tak nám treba nejaké ťažitko alebo olovka sa dávajú. Ja olovka nemám, tak niekde tu pri háčiku si priviažem kamienok, aby mi to ťahalo vlastne pod vodu. Naozaj s tým háčikom by som to nespravil. Ako ďalšie si pripevníme hore tzv. Plavačík. V mojom prípade kúsok dreva, aby to bolo približne v takej výške, v takej hĺbke pár centimetrov. Tak máme plavačík. A pre pohodlie si tu pripevním druhý koniec o paličku. Tak provizorná lodica, survival lodica je hotová. Ja zoberiem to pečivo. Budem sa snažiť odlomiť trošku skôrky, lebo tá sa určite rozloží neskôr. A napichnem ju na háčik. Tak a môžeme nahadzovať. Uvidíme. Nečakám nejak, že chytím vôbec niečo, ale nejaký záber pre videjko. Rybky, poďte. Aby som nezabudol, ešte taký malý tip, respektíve odpoveď pre teba, Maťo Krális. Pozdravujem ťa týmto. Svojho času si sa pýtal pred pár týždňami, že ako sa chrániť pred kliešťami, pred komármi a pred zverou. Pred zverou na to ešte odpoveď príde, lebo
Zohnal som si jedného špecialistu, ktorý ma všetko o tom naučí a potom to ja budem ukazovať vo videjku. Čo sa týka kliešťov a komárov, extra som dlhšie počkal, lebo som skúšal asi 5 rôznych repelentov v praxi, v lese, v noci, pri vode a tak ďalej. A najlepší, ktorý som vyfiltroval a ktorý som si kúpil ešte raz, je tento repelent Predator, ktorý som kúpil ja v Alze za nejakých 6 eur. A je zatiaľ z môjho pohľadu najúčinnejší. Nemusím hovoriť, že ma nesponzorujú. Je to objektívne najlepší repelent, ktorý fakt, že odpudzoval komare a keď som si ho dal na nohy, tak som aj keď som prešiel po lúke, nemal žiadneho kliešťa. Mne čo imponuje je, že nie je vôbec lepkavý ako niektoré a nesmrdí až tak intenzívne. A okrem toho si ho môžeme striekať na oblečenie. Takže teraz v lete obzvlášť dobrá vec. Priatelia, síce som zatiaľ nič nechytil, ale za to som hladný. Idem si teraz niečo urobiť a potom to možno ešte trošku skúsim, lebo je to veľmi relaxujúce. Ani vám neviem popísať pocit, aký to je byť tak sám na ostrove. Samozrejme, nie je to ostrov v tom zmysle, že niekde v Pacifiku a dookola kilometre nie je nič, ale tu samozrejme mám brehy. Ale má to niečo do seba. Taký fakt splnený detský sen. Takzvaná Robinsonáda. Super. Takú väčšiu pohodu si fakt neviem predstaviť. Niekedy si ani neuvedomujem, ako mám silu a tak ničím niekedy veci, aj keď nechcem. Priatelia, mám tu dnes so sebou Queensland steak, ktorý je odstatý 45 dní, tak dlho zrel. Dnes na takomto výnimočnom mieste, na ktoré som sa veľmi tešil, si dám takéto trošku, no možno výnimočné jedlo. Nikdy nezabúdajte využiť to, čo vám príroda dá, čo vám les dá. Napríklad osoliť by som si mohol ten steak so solou z trička. Teraz som zbadal napríklad voľne rastúce na strome v prírode je tzv. Roštovník, ktorý takto jednoducho odtrhneme a môžeme na ňom robiť napríklad mäso, napríklad steak. Rošt nechám vypaliť na ohni a tým sa dezinfikuje. Soľ, peper a viac tam ani netreba. Chcem si užiť čisté mäso.
prajem vám dobrú chuť. Nebudem preháňať, ale je to vynikajúce. Cítiš, že to mäso je odstaté a je úplne ináč chutí, jak čerstvé mäso. Cipana, vynikajúce. Šťavnaté. Priatelia, je 3:45 a už ma nejak zmáha únava. Musím sa vám priznať a pochváliť s jednou vecou, a to s tou, že si myslím, že to, že som zjedol 400 gramový steak, je nadľudský výkon a som na to patrične hrdý. Ryby si pochytám možno ešte zajtra ráno, lebo už teraz je tma a už nejak nevládzem. Idem si ešte, po dlhom čase som si zobral so sebou knižku a po dlhom čase si nájdem trošku času, možno si ju prečítať pred spaním. Čiže si s čelovkou láhnem a prečítam a potom zaspím. Takže dobrú noc a vidíme sa ráno. Dobré ráno. Cipana je 8:45. Áno, tak presne som sa dobre vyspal. To absolútna pohoda, vynikajúco som sa vyspal. A zobudili ma slnečné lúče. Top, super. Priatelia, je už obed, idem sa ešte trošku ovlažiť do vody a potom rovno na kajak a čaká ma ešte nejaká 6-7 kilometrová cesta. Čiže budem opúšťať toto úžasné miesto. Mal som jeden z najkrajších zážitkov, ktoré som v živote zažil. Splnil som si detský sen, ako som vravel, taká tá Robinsonáda. A určite sa sem ešte vrátim. Dúfam, že sa vám videjko páčilo a ak sa vám páčilo, tak stisnite odber. Ak neviete, či odoberať alebo nie. Pablo, ven aquí, muchacho. Vamos. Vamos. Suscribir. Suscribir.
Puta! Suscribir! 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 Vamos suscribir! Vidíme sa na budúce. I'm an island boy. I'm an island boy. I'm an island boy. I'm an island boy.